Čau, ja ťa vítam u tohto videa a dneska tu máme novú season a s ňou je rankedy, takže si určite video a môžeme ísť na to. Rozhodol som sa, že teraz budem pušovať iba s vami rankedy, takže mi napíšte vaše niky a pridám si vás a môžeme začať pušovať rankedy. Uvidíme, aký mi to dá prvý rank a od toho si ešte zahrajeme ďalšie hry. Už nám to aj našlo hru, že pekne, čo pridali aké nové lokácie. Takže pridali to aj neviem prečítať. Demons, to asi není nové, ale pridali nejak The Hive, potom Swarm, Mistache, OXR, HQ, to vôbec neviem čo je, a Ranger Ruin. To Ranger Ruin sa mi ľúbi. Neseká to, takže pohodička. On seká trochu. Dúfam, že pridali konečne nové zbrane. Lebo keď ne, tak to vypínam. Aj to C-čko zmenili. Úplne inak. Neviem kam padnem. Ja si vyskúšam tu The Ranger, hej, túto lokáciu novú. Tá vyzerá asi tak z nich najlepšie, by som povedal. Neviem akože vôbec, čo je táto gula tam. Že vôbec. Ukáž, ale padá sem, že fakt dosť typkov. Sem by som asi padať nemal. Moc. A zase nemám najhorší landing. Vôbec akože neviem, čo robí. Toto nejma nejak to pomenovať vôbec. Lebo to je tak strašne divné. Nice dead. Ty kokšo, ale takto čo je to za príšery? Ja som akože vedel, že mohol prísť nejaké príšery, ale až toto? Pumpa! Ale ja moc nechcem brať. Ale to nevyzerá vôbec. Nabádam ma to moc. Kde to na launchpadol? Tak typek je, že dobré mimo. Tak mi to niekde launchpadne a ja ani neviem, kde je. OK, dá sa aj tak. Nájsť ale konečne auta. A tak to je brokovnica. To zase mi akože season ľúbi. Možno keby ešte akože zmenili celú mapu, tak by to bolo ešte lepšie. Tam vidíš, že sa fajte typci. A ako vy viete, ja fajty nikdy nemôžem vynechať. To je moje prvé pravidlo. Moje pravidlo prvé je, že nikdy nevynechávaj fajty. Inak si najhorší. Vôbec neviem, že kde je týpek. Aha, dobre, tak ja som zomrel. Nejaký broke host ma zabil. A sa proste nedá, keď ma ešte ubere ten jeden týpek. No nič, nevadí. Som zvedavý, čo mi to dá za rank. Dúfam, že mi to dá aspoň gold. Gold 2. Tak ja tam ešte jednu a uvidím. Nice, takže aby som išiel. Možno zase by som teraz padol do nejakej inej lokácie, ale mi prídu, že lokácie sú strašne malé. Ukáž. No, tak ja by som možno teraz skúsim túto malú lokáciu. To je plne nepomenované, nemalo byť. Strašne akože malá lokácia. Počkaj, to je toto ono. Ne, ale toto je tá iná, toto je tá Oxer Gen, alebo jak sa to volá, ale nevyzerá to vôbec zle. Dobre, že toho som zase zomrel, takže nevyplatí sa chodiť asi na tie nové lokácie. Dostal som dokonca do minus, takže si dáme ešte jednu hru a to už naozaj poslednú. A akože posnažím sa dať win. No som zvedavý, dúfam, že to teraz už vyhrám, lebo Gold 2 to je veľmi zlý rank. To je že veľmi, veľmi zlý. Tak teraz už by som to OXQ, neviem ako sa to volá, by sa podal. Ty si až moc dobrý tuto. To nová season, ale potom toto už zase každého prestane baviť. Veď proste iba chvíľkou, proste záleží to, hej. Potom to už budem pušovať. Potom to už budem hrávať normálne CS-ko, hej. Ale že to nemáš, že sa to spawnuje. Nájsť najlepší landing. Doslova najlepší. Typci sú to až na mňa až moc dobrí. Proste fajtiť ja ich nemôžem. Typci to zase majú zase najlepšie aim. Klasicky, ne? Čo je toto? Je to tento sprej? Nice, dohylujeme sa. Testujeme aj rovno novú pumpu. Čože? Ináč nemôžem nikoho fajtiť.
toto je degeš. Ale mňa proste furt zabijú, to sa proste nedá fajtiť týchto hráčov. To sa nedá hrať. Zatiaľ je to veľmi zlé. Ale že veľmi. No nič, tak teraz ja by som asi padol úplne niekam inám, lebo ešte skúsime tú The Hive lokáciu, aby sme skúsili všetky tie lokácie a uvidíme, ako to zase padne. No ty kokšo, tak toto nevyzerá moc dobre. Som myslel, že to bude vyzerať inak a lepšie. O dosť lepšie, ne takto zle. Aha, pomoc. GG, typek je dead. Nech vypadne. Ale to sa naozaj nedá. Táto hra, ona je úplne priti. Celá. Na to aj našlo túto štvrtú víťaznú hru. Takže teraz musíme padnúť. Niekam. Oni vlastne One Loaf, či ako to tam bolo, tú moju lokáciu, ktorú som furt padal. My skoro všetky lokácie odstranili, aj Pumped Power úplne zmenili. No nič. Teraz je ten čas, ktorý nadíde, kedy to vyhrajem. Padnú do tejto lokácii, to Supernova Academy. Ja mám skoro vybitý. Ja som sa musel dávať na nabíjačku. OK, tu už je typek, ktorého nemôžem pušovať vôbec. Sentinelka. OK, takže teraz tu je štvrtá hra, ale už túto hru to musím naozaj vyhrať, lebo v tých predošlých hrách sa mi naozaj nedarilo. Ale zatiaľ akože to season hodnotím pozitívne. Zbranie super, akože také. Toto AR-ko je napríklad veľmi super. A pumpu, to by podľa mňa mohli ešte trošku zlepšiť. A mapa celkovo, furt taká istá mi príde, mohli by úplne už zmeniť. Takže teraz by som dal ešte ďalšiu šancu tomu Ranger Ruina. A uvidíme, ako to tam dopadne zase. Lebo mi to naozaj už nejde táto hra. Padajú sem týpci, ale pár iba. Pár určite, iba pár málo ich sem padá. Nie je to zase až tak hrozné. Nie. Na čo by to otváral? Keď som mal už zbraň a videl to týpek. Okay, hlavne zobrať minička. Ja neviem o ne... Že sorry, ale... Ne! Ne! Do